Poďme do vlastných radov. To, že naša moderátorka relácie Top Star Soňa Skoncová je v Hollywoode ako doma, nie je žiadna novinka. Jej krása alebo slovenská exotika, ako sa o nej vyjadrila majiteľka prestížneho módneho magazínu v Los Angeles, zaujala aj amerického speváka Chrisa Browna. Ten ju dokonca vyzval na partiu biliardu. Vždy pozitívne naladená sympatická moderátorka Topstaru Soňa Skoncová opäť zavítala do Los Angeles. Náš štáb ju nezastihol v Hollywoode, ale v meste Palm Springs, kde fotila pre populárny americký magazín. No, ja sa musím priznať, že v Palm Springs som poprvýkrát a pozvala ma sem Katarínka, s ktorou dnes vlastne 3 dní fotíme editoriál pre jej modný magazín. Sonička je tu obľúbená v LA. Američanom sa veľmi páči, pretože má tú slovenskú krásu v podstate a je to iné, je to exotické pre Američanov. O tom, že Soňa sa Američanom naozaj páči, svedčí aj pozvanie na súkromnú párty jej obľúbeného speváka. A bol to Chris Brown a bola som z toho naozaj trošku vyvedená z miery, aj keď som už zvyknutá veľa stretávať celebrity, ale Chris Brown je moja srdcovka, ja milujem jeho tvorbu, jeho hudbu a vidieť ho takto naživo, tak to poviem, že to bol naozaj zážitok na celý život. Priateľské vystupovanie veľkej hviezdy Soňu milo prekvapilo. Že bol úplne normálny chalan, ktorý sa aj mňa opýtal, ako sa mám, kto vyhráva a zahral si so mnou biliard. Na hollywoodsky lifestyle alebo životný štýl naša moderátorka nedá dopustiť, no už teraz sa teší na Slovensko a divákov. Veľmi sa teším naspäť už v septembri. Neskutočne sa teším na všetkých divákov. Z Palm Springs, Maroš Kočan, televízia Joj. A my sa tešíme na teba, Soňa. Ale